Milý spolubrat v biskupskej službe, bratia kňazi na čele s oslávencom, pánom dekanom a farárom tejto farnosti, zvlášť pozdravujem bratov kňazov z UPCčiek, vás všetkých priputujúcich v rámci akadému do Košíc, milé reholné sestry, milá vzácna rodina, s ktorou som prešiel kus cesty, pôsobiac v Čani, na filiálke v Ždani, odkiaľ pán dekan pochádza. Drahí bratia a sestry, milé deti, milá mládež. Jeden novinár sa pýtal pracovníčky pracujúcej v charite, aké najčastejšie problémy sa tam riešia, a dostal takúto odpoveď. Najviac ľudí sa obracia na nás s tým, že sa cítia byť opustení a nepotrební. A novinár pokračuje ďalej a pýta sa, a čo odpovedáte týmto ľuďom? No odpovedám im, či už písomne, či osobne im odpovedám, porozhliadajte sa okolo seba a všimnite si ľudí, ktorí potrebujú pomoc, a začnite im pomáhať. A odrazu prídete na to, ako ste veľmi potrební a už nie ste opustení. A táto pracovníčka napokon dodáva, a táto terapia je naozaj veľmi osožná, užitočná a prináša úspech. Ja by som to možno prirovnal asi k tomu, ktorí ste tu, predovšetkým babičky, detkovia, že možno by ste furt len spomínali na svoje choroby, no ale vnúčatá vám nedajú pokoj a furt ste zamestnaní od rána do večera. A ste potrební a nie ste opustení a ste radi, keď si takedy aj vydýchnete, ale potom už príde, už kedy mi zas zavolajú, aby som prišla. Áno, človek v tejto komunikácii rastie a cíti sa byť užitočný. Aký nádherný príklad nám dáva svetica, ktorá nás dnes tu zhromaždila, a pred 7 rokmi sme si pripomenuli 800. výročie jej narodenia, svätá Alžbeta Uhorská. Vieme veľmi dobre, že sa vydala mladá, ale aj veľmi rýchlo ovdovela. A nemala ešte ani 24 rokov, keď zomrela. Ale dokázala vykonať také veľké dielo lásky, že ju spomíname až dodnes. Vieme veľmi dobre, že bola zasnúbená, veľmi mladá, vydatá, za Ľudovíta Durínského. Ale tiež vieme, že už vtedy, keď pobývala na hrade Wartburg, už vtedy vykonávala v plnej miere to dielo lásky a snažila sa vidieť každú jednu núdzu vo svojom okolí a v prostredí. A snažila sa mať otvorené dvere na každé zaklopanie, alebo dokonca aj sama postrehnúť nejednú tú biedu. A dokonca, keď raz, ako poznáme z jej života, niesla vo svojej zástere množstvo chlebov a stretol ju manžel, a sa jej pýtal, čo tam je v tej zástere, a ona ukázala tú zásteru. Odrazu tam neboli chleby, ale boli tam rúže. Preto aj svätá Alžbeta sa znázorňuje práve s rúžami. Ale ako by chcelo byť povedané, že každý jeden taký dar má vôňu rúží. Vôňu, ktorá obohacuje, ktorá potešuje. Ale išlo to ďalej, a keď ovdovela, jej švagor, vidiac jej veľké a dobré skutky, ju z hradu aj s deťmi vyhodil, darmo, že bola zima, prešla do mesta Eisenach a tam v mladom veku zomrela. Ale to veľké dielo, ktoré vykonala za tento krátky čas, dielo lásky, pozrite, pretrváva. Ale mohli by sme povedať, že toto dielo lásky, ktoré naplňalo ju, ale ešte viac tých, ku ktorým prichádzala,
Toto dielo akoby nebolo v zhode so vtedajším myslením tých, ktorí mali moc v ruke. Predovšetkým jej švagra, ale aj rodiny, keď ešte manžel žil a ona konala toto dielo. Jednoducho bola sekírovaná práve za to, že toto vykonáva. Lebo toto nie je v oficiálnom protokole, v oficiálnej verzii, aby niečo také sa robilo. Všimnite si na druhej strane, ako sa niekto chce dostať do pozornosti ľudí. Svätá Alžbeta sa dostala do pozornosti ľudí nie preto, že chcela, ale preto, že pomáhala. Ale keď čítame knižku Dostojevského Posadnutí diablom, dočítame sa tam výrok šialeného anarchistu, ktorý povie: vykonám taký ohavný čin, že ešte ľudia budú 1000 rokov naň spomínať a keď si naň spomenú, tak si odpľujú. Povieme si, je to postavené na hlavu. Ako je to možné, že človek sa chce dostať do pozornosti iných, do povedomia iných tým, že vykoná nejaký veľmi ohavný čin, pri ktorom sa ľudia zhnusia. Milí bratia a sestry, je to fikcia? Alebo je to realita? Vojdime si do hociktorého novinového stánku, tabaku, pozrime, koľko je tam časopisov, s akou tematikou. Pozrime sa možno na to, aké časopisy máme doma my. A prídeme odrazu na to, že oveľa viac sa tlačí časopisov, kníh, točí filmov, ktoré aj propagujú násilie, aj snažia sa uviesť do povedomia ostatných členov spoločenstva tých ľudí, ktorí konajú zlo. A niekedy to tak pekne skrútia, že my vlastne začneme ľutovať toho, ktorý spáchal zločin a jeho obeť nám uniká v našom zhodnotení a už ju nehodnotíme, lebo ľutujeme zločinca, ktorý vedome, dobrovoľne spáchal svoj ohavný čin. A porovnajme to, hovorím podľa miery počtu týchto časopisov, filmov, kníh, a porovnajme to aj sami každý jeden doma, koľko máme náboženských kníh, časopisov, filmov a tak ďalej. Či len bežne odoberáme napríklad katolícke noviny, alebo nejaký iný duchovný časopis, pravidelné periodikum, ktorý by nás obohacoval. Aj týmto deklarujeme, o čo máme záujem, a zas tí, ktorí majú na starosti trh, tak vedia, čo sa na trhu bude dobre predávať. A bohužiaľ sa nedobre predávajú tie veci, ktoré hovoria o dobre. Ale o tom zle, to sa šíri pomerne viac. A tak sa potom samozrejme aj tá sila zla nejakým spôsobom dostáva, či už týmto štýlom, ako som povedal, alebo štýlom iným, často rafinovanejším, do nášho správania a my už potom voči tomu nezápasíme. Minulý týždeň ste mohli na rádiu Vatikán počuť jednu otrasnú správu. Správu o tom, ako jeden manželský pár z Mníchova mal dieťa v materskej škôlke a toto dievčatko sa domov vracalo často veľmi rozrušené. Keď sa ho rodičia vypytovali, prečo je také, zistili, že deti v škôlke sú sexuálne vzdelávané cez vzájomné dotyky, aby sa navzájom poznali. Deti v škôlke.
A ako ďalej bolo uvedené, v niektorých škôlkach je dokonca zriadený kútik, kde sa deti môžu utiahnuť, aby sa navzájom dotýkali, hladkali, poznávali. A keď sa pýtali, prečo sa to takto deje, odpoveď bola taká. Pretože teória gender ideológia vstúpila všade a je nekriticky prijímaná ako pravda a ako dobrý základ pre uvoľnenie osobnosti detí, pre ich lepší, slobodnejší a autonómny rast. Rodičia tohoto dievčatka chceli riešiť situáciu a sa ohradili. A viete, aký bol výsledok? Otec bol zavretý na 4 mesiace, pretože sa protiví štátnemu nariadeniu. Keď tento prípad v osobnom rozhovore bol tlmočený mamičke, reagovala takto. Ani mi nehovor, že to niečo také môže byť, povedala svojej spolubesedníčke. Ani mi to nehovor, to ani počúvať nechcem. A toto je to najhoršie, že to nechceme ani počúvať, ani vidieť. A toto zlo sa dostáva do našej spoločnosti, čo svedčia prípady z Nemecka, Francúzska, z Beneluxu, zo severu, zo Škandinávie. Rodič môže byť zavretý, dieťa môže byť odňaté a bude ho vychovávať štát, alebo ho dostane na výchovu pár rovnakého pohlavia. Chceme si zapchávať uši, zatvárať oči. Toto dobre nie je. Ani my pastieri, na ktorejkoľvek úrovni, nemôžeme o tom mlčať. Či je to biskup, kňaz, každý hlásateľ Božieho slova, každý otec, mama musí byť v strehu. A tak ďakujeme naozaj organizátorom referenda za rodinu, že dali aj túto otázku v rámci referenda. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste nezatvorili oči a uši, a ste podporili toto referendum, aby bolo. A už teraz ďakujem aktérom, organizátorom tohoto referenda, ktorí chcú ísť za našim pánom prezidentom a mu vysvetliť, pretože je za sexuálnu výchovu na našich školách a chcú mu vysvetliť, o čo ide. My nie sme proti výchove človeka, ale my sme za to, aby sa to rešpektovala dôstojnosť človeka. A aby sa rešpektovalo základné ľudského práva každého jedného rodiča, právo na výchovu svojho dieťaťa. Aby tu nenastala nová diktatúra. Diktatúra, ktorá bude diktovať, ako má žiť rodina. Ako majú byť vychovávané deti. A aké je to hrozné, keď už z detských očí sa stratí tá detská krása. Veď čo môže byť krajšie ako pohľad do týchto krásnych detských očí? Veď hovorí sa, že z neba nám ostali 3 veci. Kvety, hudba a detské oči. Ešte aj toto chceme zničiť. Ale zlo sa šíri vtedy, keď si zapchávame oči, uši a sme ľahostajní voči tomu, čo sa deje. A do tohoto stavu a do tejto chvíle prichádza sem kríž. Dnes takým viditeľným spôsobom. Je to putujúci kríž, ktorý putuje po celom svete, ktorý v 84. roku dal Svätý Otec, Svätý Ján Pavol II mládeži s myšlienkou: neste tento kríž po celom svete
a ohlasujte lásku Ježiša Krista, aby všetci sa dozvedeli, že iba v ňom je vykúpenie sveta každého človeka. A od toho 84. roku tento kríž chodí po celom svete. Symbol nášho víťazstva, ale aj symbol Veľkého piatku. A keď som už pri tlači, keď ste už čítali Nové katolícke noviny na zadnej strane, ktorú niektorí zvyknú nazývať športová, tak na tej zadnej strane je výpoveď našej misionárky Slovenky z Kazachstanu, keď deťom vysvetľovala udalosť Veľkého piatku a hovorila o hroznej smrti Ježiša Krista na kríži. Vtedy malá štvoročná žena vyskočila a vykríkla: čo len s nami bude teraz, keď Pán Ježiš zomrel? Toto malé dieťa vo svojej detskej dušičke, ktorá mala v sebe, že Ježiš Kristus je zmysel života, teraz zomrel. Čo s nami bude? Povedzte, koľkých ľudí to trápi? Koľkých ľudí to oslovuje? Koľkí ľudia to ešte prijímajú? Trvalo to pomerne dlho, pokiaľ ju utíšili a vysvetlili jej: Pán Ježiš zomrel, ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Iste táto katechéza zapôsobila. Ale keď tento kríž putuje po celom svete, ako pán dekan v úvode citoval slova pápeža Františka z 26. júla minulého roku v Rio de Janeiro na Svetovom dni mládeže, tak práve tam Svätý Otec citoval tieto slova a hovorí: kríž, ktorý prechádza svetom, každý sa ho dotkne. A tam povedal tieto najprv veci. Kríž, keď prechádza, či už taký, alebo v inej podobe, v podobe utrpenia rodičov, detí, ktoré sú zneužívané, ľudia, ktorí sú odchytávaní a predávaní do otroctva, alebo sa im predávajú orgány, ktorí sú zneužívaní prácou alebo sexuálne. Každá jedna nespravodlivosť v práci a tak ďalej. To je ten kríž, ktorý prechádza celým svetom. A tento kríž chce symbolizovať, že kríž je prítomný v každom. Teda každý sme sa ho dotkli a sa ho dotýkame. Ja si milo spomínam aj na udalosť spred 11 rokov, keď tento kríž bol v Prešove, keď som tam bol dekan. Ako sme ho niesli z mesta na Kalváriu. A dotýkal som sa ho. Je tam aj moja pečať. Ale keď si uvedomím, že za tých 11 rokov, koľko prešiel, koľký sa ho so svojou biedou dotkli, či už priamo, alebo očami, pohľadom, koľko je tam toho ľudského utrpenia na kríži Ježiša Krista. Ale tento kríž má oslobodzujúcu silu. Dáva človekovi nádej a hovorí o Kristovej láske, ktorý tak miloval svet, že dal svoj život, aby každý, kto uverí v Neho, mal život večný. A túto lásku vlastne treba rozdávať ďalej. Ďakujem vám, milí mladí priatelia z Akadému, čo ste tu dnes, aj ktorí nemohli prísť, pretože ste takými poslami tohoto kríža. Dávate výpoveď, svedectvo o tomto kríži. Ste adorovali v noci pri tomto kríži a prosili za celé Slovensko, ale aj za tých, ktorí sa tohoto kríža dotkli a ktorí chcú porozumieť tomuto krížu. Že kríž to nie je len o bolesti, aj keď nevieme aktuálne každú jednu ľudskú bolesť vysvetliť,
Prečo to dieťa je choré? Prečo tá mama umiera? Prečo ten má takú alebo takú chorobu? Nevieme, to vie Pán Boh. Ale o chvíľu vieme, že v tom kríži je naša sila a naša komunikácia. A cítime, že nehľadáme to, čo je zlé, aby nás niekto spomínal. Ale my vidíme to dobro Ježiša Krista. A preto uctievame si tento kríž. Ale pod krížom stála jeho matka a svätý otec Ján Pavol II dal nám všetkým znova do pozornosti Matku Božiu Pannu Máriu. Možno presne podľa aj slov, ktoré poznáme z Evanjelia. Hľa, tvoja matka. Toto poznáme a toto vieme, že tak bolo. Ale čítajme ďalej. A tam ďalej sa píše. A od tej chvíle si ju Ján vzal k sebe. A tým vlastne bolo povedané čo? Ján reagoval na Ježišovo odporúčanie. Ján reagoval a pozval matku Máriu do svojho príbytku, do svojho srdca. Tak ako to robí množstvo rodín v rámci prežívanej mariánskej úcty. Keď pozýva Máriu do svojho domu. Keď v našich rodinách nechýba mariánsky obraz. Keď v našich rodinách sa vieme modliť svätý rúženec, litánie k Panne Márii. Keď prežívame mariánske sviatky. Keď sa tešíme, že máme mamu, Pannu Máriu. Ján si ju vzal k sebe a k sebe sme si ju vzali aj my. A už sa od nej neotrhneme. A pre tých, ktorí majú problémy, možno také vysvetlenie istého kňaza, ktorý v rozhovore vycítil, že prečo mariánska úcta, keď je to tu zasvetenie sa Ježišovi Kristovi a k nemu sa treba obraciať. Hovorí, fajn, ale predstav si, umrieš a postavíš sa pred Ježiša Krista, svojho sudcu, a Ježiš Kristus sa ťa spýta, no ako to bolo počas svojho života? Uctieval si môjho Otca, ktorý je na nebesiach? No samozrejme. A moju matku? A na čo? Však Panna Mária nie je Bohom, nebola Bohom. No to máš pravdu. Ale bola mojou matkou. A ja som vám dal príklad. Ja som vám ukázal, že viem uctievať Otca, lebo je Boh a je môj Otec. Moja matka nebola Bohom, ani bohyňou, ale bola moja matka. A či vy ste zabudli na 4. Božie prikázanie? Cti svojho otca a svoju matku? Ste zabudli? Áno, ja som vám ukázal, že zvelebujem svojho Otca, ktorý je na nebesiach, a v akej hlbokej úcte mám svoju matku. Takže dnes máme znova šancu ju pozvať k sebe a si ju tam udomácniť natrvalo a už nikdy nepustiť. Zo srdca, z príbytku, zo spoločnosti. A čo všetko by sme mohli ešte ďalej hovoriť a odrazu cítime, že ak takto žijeme, nechytá sa nás ani osamotenosť, ani zbytočnosť. A vieme, že aj tie kríže, ktoré sú tu, na mnohé môžeme reagovať. Pre všetky môžeme žiadať posilu. A Pán prichádza a nám ju dáva aj v tej najťažšej chvíli života. Ako to uvádza John Powell v jednej svojej knihe zo skúsenosti, keď píše, ako zo sveta odchádzal mladý človek krátko po skončení vysokej školy. A tento
Jezuita Povel hovorí, vždy som bol prekvapený, ako je to možné, že on aj v tejto ťažkej onkologickej pozícii, krátko po skončení školy, vždy sa cíti taký vyrovnaný. Vždy dáva okolo seba, dáva radosť, dáva povzbudenie. A už som mal na jazyku, že sa ho na to spýtam pri jednej návšteve, keď sa otvorili dvere, do izby v nemocnici vstúpil kňaz s Eucharistiou a ja som videl, ako ten človek začal spievať od radosti, že k nemu prichádza Pán Ježiš. Už som dostal odpoveď. Odkiaľ berie túto silu? A tak keď sa vrátime k patrónke svätej Alžbete, vieme, že túto silu čerpala i ona týmto štýlom, i týmto spôsobom. Že ju mnohí čerpáte aj vy takto. A nechaj jej príklad aj v tých vašich zápasoch života vás znova povzbudzuje ísť takto. A znova aj vtedy, keď sa zdajú byť veci neriešiteľné, postavme sa pod kríž, dotknime sa ho. My tam necháme dotyk, ale aj kríž poznačí nás. Aj nám dá odpoveď, predovšetkým posilnenie, preto všetko, čím je sprevádzaný náš život. V tejto dôvere prosíme svätú Alžbetu, patrónku tejto farnosti, o pomoc i o všetko potrebné pre náš život. Amen.